Vítajte pri webinári, ktorý sa bude dnes zaoberať metrikou, ktorá sa volá Share of Search. Som zvedavý, či vám niečo táto metrika hovorí, ale ak by aj nie, tak dnes je vlastne presne ten čas, keď máte príležitosť sa o Share of Search niečo nové dozvedieť. Moje meno je Jan Lavrenčík a ja pracujem ako senior konzultant v Basta Digital. Ak by ste sa chceli so mnou prepojiť na niektoré zo sociálnych sietí, tak napríklad na LinkedIne alebo na Twitteri, ako aj vidíte teraz na tom slajde. Tento webinár sa nahráva, čiže každý, kto sa zaregistroval, dostane nahrávku, záznam. Nebude to síce vidieť naživo, ale myslím si, že to bude vidieť plnohodnotne. Takisto vám poskytnem prezentáciu. Ak by ste sa chceli čokoľvek spýtať, tak prosím, použite Slido. Kód udalosti je basta.sos, ako Share of Search. Ak by ste boli trochu pohodlní na to, že by ste išli do Slido, tak tu stále ostáva chat na Zoome, ale pripomínam, že ho nesledujem počas tej prezentácie, ale Slido otázky mám hneď na druhom monitore vedľa, takže sa k ním dostanem okamžite, ako ich položiť a rovno ich môžem zodpovedať. No a hneď aj by som začal tým, že by som toto Slido využil a takto si otestoval, či ste sa naň napojili. A moja otázka je, či ste počuli už o Share of Search. A odpovedať môžete tak, že idete na slido.com, napíšete basta.sos a rovno vidíte výsledky, ako ľudia odpovedajú. Čiže či ste už počuli o Share of Search iba vďaka tomuto webináru, alebo aj predtým ste počuli, keďže to nie je úplná novinka a možno, že niekto z vás o tejto metrike nepočul, nedáva to možno, že logiku, tá posledná odpoveď nie. Pretože keď ste tu, tak ste asi počuli, asi ste sa nezaregistrovali iba náhodou, alebo že ste si nečítali názov webináru. Takže vidím, že väčšina z vás už o tejto metrike počula. A môžeme ísť rovno ďalej. Prihlásenie do Slido sa vám zíde nielen teda na zodpovedanie tejto anketovej otázky, budú tam ešte minimálne ďalšie dve. A zároveň môžete cez Slido klásť otázky, čiže keď vás čokoľvek zaujíma, či už všeobecne o Share of Search, o nejakých skúsenostiach, ktoré mám s touto metrikou ja, alebo naša agentúra, alebo takisto o nejakých veciach, čo som sa dozvedel zo zahraničných výskumov, tak spokojne sa pýtajte cez slido.com, basta.sos ako Share of Search. Bohužiaľ nebolo voľné lepší názov eventu na Slido, kedy si som tam mal SOS, ale posledný webinár na tú tému sa konal v apríli, ale vtedy si to už niekto uchmatol, takže bohužiaľ takéto basta.sos, takéto dlhé napísanie, ale verím tomu, že to nejakým spôsobom neodradí. Poďme na to. Prečo by sa niekto mal vôbec Share of Search zaoberať touto metrikou alebo venovať pozornosť? Hovoria to oveľa múdrejší ľudia ako ja, čiže ja som si to len takto prepožičal, celkom ma tá metrika nadchla. Napríklad marketingový profesor Mark Ritson, ktorý je teda jeden z tých najvýznamnejších marketingových mozgov na svete, písal článok ešte niekedy v septembri minulého roku, že je tu čas, aby Share of Search nahradila metriku Share of Voice. Ak vám nič metrika Share of Voice nehovorí, tak táto hovorí o podieli na celom tom reklamnom kolači v nejakom segmente. To znamená, že ak si zoberieme napríklad segment bank, tak Share of Voice jednotlivých bank hovorí o tom, koľko de facto tie banky jednotlivé utratia na marketing. Ťažko sa to samozrejme meria, pretože tieto dáta nie sú vo väčšine prípadov verejné, čiže je to veľmi komplikované nameranie. A v najnovších prístupoch k metrike Share of Voice sa do Share of Voice zahrňajú aj ďalšie metriky, ako napríklad sú zmienky na sociálnych sieťach, návštevnosť web stránok jednotlivých bank v tomto prípade. Čiže Mark Ritson tvrdí, že Share of Search môže nahradiť Share of Voice. Takže už len napríklad preto, že to naozaj tvrdia múdri ľudia. Poďme sa pozrieť, čo to ten Share of Search je, alebo čo táto metrika znamená. Share of Search je podiel na vyhľadávaní. Ak si predstavíme vyhľadávanie to všetci poznáme na internete, to znamená v slovenských reáliách vo väčšine prípadov Google, hej, ale môže tam samozrejme patriť aj niečo iné, napríklad YouTube alebo tak. Ale vyhľadávanie je v nejakej konkrétnej vertikále znamená, že ak zoberieme, ak zostanem v tom svete bank, tak Share of Search konkrétnej banky znamená, koľko ľudí hľadá moju banku, našu značku v porovnaní s tými ostatnými. Čiže je to podiel.
hore v tom vzorci bude vyhľadávanie mojej značky, či mojej banky, našej banky. Pod tým, v tom zlomku, v tom vzorci bude súčet všetkých tých vyhľadávaní ostatných, aj teda našej, všetkých tých konkurentov v tej kategórii. Čiže z tohto vzorca, to je, kto trochu rozumie matematike, vie, že dostanete vlastne, že podiel. Že zo všetkých vyhľadávaní bank na Slovensku, keď niekto proaktívne hľadá nejakú banku, napríklad Tatra banka, VUB, Slovenská sporiteľňa a tak ďalej v Google, tak koľko z toho prípadne pre tú moju. Takže to je share of search, nie je to nič komplikované na pochopenie. Ja v tejto prezentácii a na tomto webinári budem kombinovať také veci, ktoré som už vedel dávno, dávno znamená rok, a také veci, ktoré som počul včera. Čiže na jednej z celkom zaujímavých marketingových konferencií, ktorá sa konala minulý týždeň vo Veľkej Británii, volá sa FWorks, bola jedna z prednášok aj o Share of Search a tam padli niektoré zaujímavé veci. Budem tu dávať screenshoty z tej prezentácie, nijak inak som to nestihol spracovať a nie sú veľmi kvalitné, ale bohužiaľ inak som to nedokázal spraviť. No a čiže jedno z tých najnovších vyhlásení alebo zistení o Share of Search, ktoré som počul, je, že Share of Search vlastne reprezentuje v celej tej marketingovej rovnici takzvanú tú demand side, čiže tu, kde vidíme ten záujem. A vlastne Share of Search, ako to vidíme, reprezentuje, dokáže reprezentovať všetky tieto veci, ako sú nejaký krátkodobý efekt reklam, dlhodobý efekt reklam a tak ďalej a tak ďalej. Share of Search dokáže celú túto časť marketingového mixu, alebo ako to nazvať, reprezentovať. Les Binet povedal, že značky, o ktorých ľudia najviac hovoria na sociálnych sieťach, si potom najmenej kupujú. Demonštroval to na príklade, že veľa ľudí hovorí o Porsche, ale nakoniec si kúpi Ford, lebo si Porsche nemôže dovoliť. No a takýmto spôsobom jedným dýchom aj spochybňoval trochu súvis Share of Voice s nejakým výsledkom marketingu, čiže s nejakým predajom, čiže s nejakým podielom na trhu. Že toto je podľa Lesa Bineta problémom tých metrik, ktoré doteraz sme používali. Poďme si zase otvoriť slajdo. Ja vám chcem ukázať, ako Share of Search vyzerá v praxi, ale predtým, ako vám to ukážem, sa vás pýtam, že ktorá banka je podľa vás lídrom v študentských účtoch na Slovensku. Ak ste, nie ste študenti, čo väčšina z vás nie je, tak by ste to mohli nejak vytušiť, možno, že z nejakého výtlaku jednotlivých bank v marketingu, čiže ktorá banka najviac študentské účty komunikuje a podobne. Čiže slido.com, event code je basta.sos, ako share of search. A ja sa vás pýtam, že ktorá banka je lídrom študentských účtov na Slovensku. Počkám, nech to máme aspoň 10 odpovedí, nech to je aspoň trošičku reprezentatívne. A vzhľadom na teda možnosti, aké na tomto webinári máme, samozrejme, neberiem to za žiadny štatisticky významný výskum, ale teda pýtam sa vás, podľa vás, ktorá banka je lídrom študentských účtov na Slovensku? A ja vám potom ukážem, že ako to vyzerá na dátach share of search. Tak, máme 10 odpovedí. Tatra banka podľa 3 štvrtiny z vás, čo ste odpovedali, pred sporiteľňou VUB, ČSOB, nikto z vás neverí, že nejaký mohla by byť lídrom v študentských účtoch na Slovensku. Tak, Tatra banka je aj správna odpoveď podľa mojich informácií a takto vyzerá share of search. Vývoj tejto metriky v čase. Je to za celý rok 2020 v podstate. A vidíme tam, že vlastne Tatra banka kráľuje vyhľadávaniam študentských účtov v súvislosti s bankami na Slovensku. Ak sa nemýlim, druhá je sporiteľná, tretia je VUB, hoci VUB ste neverili. A vidíme, že okrem teda nejakého konkrétneho teda podielu Tatra banky na všetkých tých vyhľadávaniach študentských účtov na Slovensku v nejakom konkrétnom čase, napríklad na jeseň, vidíme, že to bolo niečo okolo 50%, tak vidíme aj zmenu v čase, čo je zaujímavé. Čiže vidíme, že ak Tatra banka robila nejakú kampaň na konci roka 2020, tak toto to znamenalo pre share of search Tatra banky, čiže koľko ľudí proaktívne Tatra banku v súvislosti so študentskými účtami vyhľadávalo a prípadne toľko toto znamenalo pre tie iné banky. Čiže vidíme, že aj ako sa share of search iných bank vyvíjal vlastne v tom čase. Čiže či klesal, stagnoval alebo rástol. Takže takto to vyzerá na slovenských dátach a poďme ďalej.
Prečo by ste, keď už ste teraz zistili, čo to je share of search, aspoň trochu z časti, prečo by ste mali share of search merať a poznať? Opäť si pomôžem tým slajdom, ktorý som tu už mal. A ten slajd ukazuje myšlienku Marka Ritsona, prestížneho marketingového profesora, ktorý v tom článku, ktorý nazval, že je čas, aby share of search nahradila metriku share of voice, tak zároveň rovno v úvode toho článku hovorí, že share of voice je kľúčová metrika pre nastavovanie rozpočtov a predikovanie nejakého rastu. No a pokiaľ zároveň tvrdí, že share of search to dokáže túto metriku nahradiť, alebo je možno, že dokonca táto metrika je lepšia, tak pokiaľ sa firmy, vaše firmy, kde pracujete na marketingu alebo niečom podobnom, ak sa rozhodujete, ak nastavujete marketingovú stratégiu na ďalší rok, tak share of search je veľmi dobrá metrika na to, aby ste si povedali, že či to, čo robíme v marketingu, je dostatočne silné a intenzívne, alebo by sme mali pridať, prípadne keď sa rozhodujete o rozpočtoch a tak ďalej a tak ďalej. Tie metriky spolu súvisia, vidíme to na tomto obrázku, teda ako by nie, že by to z toho vyplývalo, ale za tým účelom som ho vytvoril. Share of voice je niekde tu. Viacerí ľudia tvrdia, že share of search je trochu bližšie k nákupu, pretože share of voice je niečo, čo ovplyvňuje samotná tá značka, ako veľmi kričí do sveta, koľko peňazí nalieva do marketingu. Ale share of search už ukazuje výsledok tej marketingovej aktivity, čiže nejaký proaktívny záujem o tie značky. Takže je to v tom nákupnom cykle trocha nižšie, bližšie k nákupu. A potom je share of market, čo už vlastne znamená, že koľko ľudí si kúpilo odo mňa versus od konkurentov. Z prezentácie, ktorú som spomínal, čo sa konala minulý týždeň na konferencii AdWorks, je tam viacero, bolo ich tam naozaj pomerne veľa výskumov, ktoré ukazovali, že medzi share of voice a share of search je nejaký vzťah, vidno to aj tu na tom ľavom obrázku, aj na tomto pravom obrázku, že to sú príklady z e-commerce, ale že vidno, že tak, ako sa vyvíja share of search, tak sa vyvíja share of voice, čiže nejaký súvis tam je. To by samo o sebe nemuselo byť až také zaujímavé. Je tam vidno aj rôzne ďalšie súvislosti, ako napríklad to, že tuto, na tomto obrázku, na tomto grafe vidno, že táto značka, to je zo segmentu FMCG, čiže niečo, čo sa rýchlo predáva, niečo ako napríklad tovar v drogerii alebo tak, že ako sa vyvíjal share of voice, to je tá oranžová čiara, keď začala značka investovať do televíznej reklamy a vidíme, čo to spravilo v podstate okamžite zo share of search, že hneď sa vyvíjal podobne. Videli sme tam aj príklady, kde to tak úplne nebolo a rovno tam boli myšlienky, kvôli čomu to je, že share of voice a share of search závisí trocha aj od toho, že aké médium využívame a tak ďalej a tak ďalej. A tuto vidíme, že závisí to trochu aj od kanála, ktorý využívame, že typicky vyhrávajú alebo najvyšší vplyv na share of search, share of voice majú také kanály, ktoré majú veľký reach, čiže napríklad televízia. A tu vidíme, že tu síce značka investovala do nejakého marketingu, konkrétne na sociálnych sieťach a tým pádom share of voice stúpal, ale share of search klesal, pretože zjavne ten kanál, ktorý zvolili, nefungoval úplne tak, ako očakávali. A tu na tomto pravom, kde je taký ten graf taký rozskákaný, vidíme, že stačilo, tuto bol share of voice bol relatívne veľký, ale v prípade tejto kampane išlo veľmi úzke cielenie a stačilo, aby zvolili také kanály, ktoré boli viac také broadcastové, čiže niečo ako televízia a hneď sa to prejavilo na share of search. Takže to k tomu a veľmi zaujímavé z tých prezentácií bolo aj to, že je jasný dôkaz, že je vzťah medzi share of search a mentálnou dostupnosťou. Na tomto graf vidno, a bolo úplne jedno, v ktorej krajine ten výskum realizovali. Na tomto grafe vidno, že čím má značka viac takých tých, čím majú ľudia viacej takých tých mentálnych prepojení s tou značkou, čiže čokoľko vedia si vybaviť tých mentálnych prepojení, že to súvisí aj so share of search. Čím vyčí share of search, tým viac týchto mentálnych prepojení, čiže mentálna dostupnosť značiek. Čo je lepšie na share of search porovnaní share of voice, je to, že to je presnejšie, lebo nemáme dáta len nejaké také z rôznych prieskumov a tak ďalej,
ale pri Share of Search máme dáta relatívne presné dáta o hľadanosti, je to nižšie v nákupnom lieviku, dostupnejšie, lacnejšie aj pre menšie značky, ukážeme vám aj, že ako tie dáta sa dajú získavať a viete mať vlastne dáta častejšie, Share of Voice štandardne, veľké firmy vyhodnocujú za relatívne veľké peniaze, povedzme, že raz za rok Share of Search výstup z tejto metriky viete mať napríklad aj po týždňoch alebo po mesiacoch. Zároveň Share of Search viete vyhodnocovať aj pre B2B, kde povedzme, že nemusia byť náklady na reklamu také vysoké, aby sa vôbec z toho dalo niečo povedať medzi tými jednotlivými značkami a štandardná reklama nehrá možno že až takú veľkú rolu. A to, čo je najúdernejšie v celej debaty okolo Share of Search alebo podielu na vyhľadávaní je, Lesbinet povedal, tvrdí, že medzi podielom značky na vyhľadávaní, čiže Share of Search, a podielom značky na trhu, čiže Share of Market, je vzájomný vzťah. Preto som v tomto obrázku tie šipky dal aj oboj strane. A tvrdí, že Share of Search je predstihový ukazovateľ pre podiel značky na trhu. Čiže ak sa Share of Search vyvíja dobre, že váš podiel v porovnaní s konkurentami vo vyhľadávaní stúpa, Lesbinet tvrdí, že sa rovnakým smerom bude zrejme uberať aj váš podiel na trhu. Viackrát na tej minulotýždňovej prednáške zdôrazňovali, že tam nie je kauzalita, čiže nedá sa to zaručiť, že to tak jednoznačne bude, že by to malo takýto silný vzťah, ale je tam korelácia. Čiže vo veľa prípadoch to koreluje. Dokonca povedali, že na 83%. To platí, tu je ukážka ešte z minulého roka pre značku LG, kde bolo vidno, že Share of Search je modrá čiara, ktorá rastla a niekoľko mesačným oneskorením sa rovnakým smerom vyvíjal aj podiel na trhu. Toto boli dáta za 2004 až 2013, čiže bolo vidno, že to boli niekoľkomesačný rozptyl tých jednotlivých metrik. Keď vás zaujíma, že ako môže byť vzdialené toto, vývoj Share of Search proti podielu na trhu, tak tvrdili, že pri autách to môže byť do jedného roka, pri niečom menšom, ako sú napríklad mobily, do 6 mesiacov, energie do 3 mesiacov, čiže ako veľmi drahý, lacný ten nákup je, tak o to neskôr sa prejavuje. Tu bola ukážka o štyroch známych a konkurujúcich značiek e-commerce. Bordové bol podiel na obrate, čiže niečo, čo bolo blízke podielu na trhu, oranžové Share of Search. Ako vidíme, že vo všetkých štyroch prípadoch to plus minus sa vyvie rovnako, čiže naozaj sa na tú metriku Share of Search dá spoľahnúť. Poďme sa pozrieť zase na slovenské dáta. Ja vám teraz ukážem dáta o podieli na trhu pre slovenské poisťovne. Máme tam tri, Kooperativa, Union, Allianz. Ten graf môže vyzerať trochu rozkakane, ale jasne vidíme, že Allianz, ktorý je tá modrá čiara, tmavá modrá je Share of Search a bledomodrá je trend, ktorý sme si tam do toho grafu takisto doplnili. Vidíme, že Allianz bol zo všetkých týchto troch značiek. Dáta boli za január 2019 až do konca roku 2020, čiže 2 roky. Allianz zo všetkých týchto troch značiek bola jediná, ktorej Share of Search stúpal, čiže akoby nejaký spontánny záujem o tú značku. Ostatné buď stagnovali, klesali. Zaujímavé je na tom grafe aj to, že sa tam dá detekovať vplyv nejakých marketingových aktivít. Tuto konkrétne vidíme pri zelenej čiare Union, že Share of Search stúpol vtedy, keď Union robil nejakú kampaň. Dal sa to odčítať z toho, kedy boli tie videá publikované na YouTube a zrejme boli aj v televízii. Podobne to bolo pri Kooperatíve, kde takisto došlo k zmene podielu na vyhľadávaní vtedy, keď sa diala nejaká konkrétna kampaň. Nemáme to tým potvrdené, že sa podobne vyvíjal aj podiel na trhu. Takýmito dátami nedisponujeme. Tu je ukázané, že sa Share of Search, alebo teda podiel na vyhľadávaní, dá zobraziť aj inak ako len v grafe. Tu vidíme napríklad medziročný rozdiel medzi 2019 a 2020, čiže vidíme, že najvýraznejšie z poisťovní tu stúpal naozaj Allianz a väčšina z ostatných buď stagnovala alebo klesala, alebo mali ten nárast proste menší. Môžem vám ten report aj ukázať. Len si skontrolujem čas. OK, stále máme čas. Ukážem vám ten náš report Share of Search naživo. Mali by ste teraz vidieť obrazovku, dúfam, že aj vidíte. No a teraz vidíme, ako tu vlastne máme my pre tento report dostupný v Google Data Studio a ako si vieme vlastne zobrať z toho iba tie poisťovne, ktoré nás zaujímajú, čiže napríklad
Povedzme si, že sa chceme pozrieť na cestovné poistenie. Ak by ste to nevideli, tak mi napíšte. Vidíte moju plochu, no tak to ste asi nechceli zrovna. Tak vám ukážem teraz toto. Už vidíte? OK. Dobre, takže takto vyzerá Share of Search Report pre kategóriu cestovné poistenie a vidíme tam jednoduché poistenie. Keby som teraz si chcel pozrieť napríklad len AXU a Allianz, môžem si otvoriť a vidím, že vlastne ako sa vyvíjal ten podiel na vyhľadávaní. Čiže vidíme, že napríklad ku koncu roka 2020, že Allianz klesal, AXA podobne. Keby som teraz chcel vidieť napríklad Generali a Uniku, tak sa to vyvialo takto. Čiže ich podiel na trhu tam aj potom reálne vidím. Dobre, zvykne na chvíľku zdieľanie, aby som sa dostal naspäť do prezentácie. Dobre, mali by ste vidieť zase prezentáciu. A teraz sa vás pýtam opäť, môžete odpovedať cez Slido. Event code je Basta SOS. A pýtam sa vás, ktorá sieť lekárni je podľa vás najhľadanejšia na Slovensku? Nie, že by teraz tie vaše odpovede nejakým spôsobom ovplyvňovali to, čo následne uvidíme, pretože ten ďalší slide mám samozrejme pripravený, ale zaujímavé, že čo si myslíte vy o lekárniach, ktoré sú najhľadanejšie. A budú to čerstvejšie dáta, ako tie, čo ste videli o poisťovniach. Ktorá sieť lekárni je najhľadanejšia na Slovensku? Máte tam výber rôznych benú, vaša lekáreň Pilulka, Schneider, lekáreň plus Dr. Max, opäť počkám na 10 odpovedí. A idem vám to ukázať hneď. Počkám ešte na 11. Odpovedať môžete cez slido.com. Event code je basta.sos ako share of search. Tak, či sa dočkám 11. to neviem, ale ukážem vám to aj bez nej. Teda. OK. 40% z vás si myslí, že Dr. Max, alebo teraz ľudí, ktorí odpovedali. 30%, že Pilulka, Benu, vaša lekáreň plus Schneider. OK, Schneider si nemyslí nikto, že je medzi najhľadanejšími na Slovensku. Tak toto vyzerá v našom reporte Share of Search pre segment lekárne. A Dr. Max drvivo valcuje ostatné lekárne. Vidíme, že Share of Search Dr. Max je až niekde medzi 50-60%. Dáta boli to, čo hovoríme teraz niekedy z marca tohto roku. A druhý v poradí týchto najhľadanejších, teda ostatné sú odfiltrované preč, je Benu lekáreň, potom Pilulka. Ak sa nemýlim, Pilulka iba e-shop, čiže tie kamenné lekárne najhľadanejšie sú, alebo siete kamenných lekární, Dr. Max a Benu lekáreň, s tým, že Dr. Max má drevivú prevahu v tomto. Takže takto sa dá pracovať so Share of Search. Ak si uvedomíme, ak je pravda, čo Lesbinet tvrdí o podieli na trhu, tak by malo platiť, že podiel na trhu Dr. Max by mal od januára 2019 do marca 2021 mierne klesať, ale to vedia asi len tí, čo robia v tomto segmente, my to nevieme. Takže ak to je pravda, tak to je pre marketerov super, pre Dr. Max možno nie, ale keď budú túto metriku používať, možno s tým vedia niečo robiť. A obidve tie reporty si budete otvoriť aj vy, sú tam tie skrátené linky v prezentáciách, budete mať tiež. Na čo si treba dať pozor? Pozor si treba dať na to, že bez poznania jednotlivých vertikál by nás tie dáta Share of Search mohli ľahko pomýliť. Tu mám ukážku toho, ako vyzerá, toto nie je úplne podiel na vyhľadávaní, ale ako vyzerá objem vyhľadávaní značiek Orange a UPC, Orange modrý, UPC červené. A vidíme tu nejaký skok. Možno by ste si niektorí vedeli tipnúť, z čoho ten skok vyšiel, alebo že čo ho spôsobilo a spôsobil ten skok výpadok UPC, ktorý bol niekedy, už ani neviem kedy, možno že v apríli. A vidíme, že tam bol teda poriadny skok v počte vyhľadávaní značky UPC kvôli výpadku a to znamená, že ak by ste takýto report robili, ak by ste s metrikou Share of Search pracovali, treba trochu poznať aj možné iné vplyvy externé na počty vyhľadávaní. Lesbinet používa príklad s automobilkou Volkswagen, ktorá keď mala kauzu s emisiami, takisto vstúpol proaktívny počet vyhľadávaní, čiže aj Share of Search de facto. Ale
určite to nemalo pozitívny vplyv na podiel na trhu v tej chvíli. Takže na takéto veci si treba dať pozor. Ja vám to aj ukazujem, že Google Trends Data, pri tejto príležitosti vám poviem, že väčšina výskumov, ktoré som ja o ShareOSearch videl, z pre mňa nepochopiteľného dôvodu čerpali z dát z Google Trends, ktoré keď som videl ja kedykoľvek, tak mne prišli podstatne menej presné ako tie, ktoré používajú ľudia, ktorí robia napríklad SEO, majú rôzne nástroje, ktoré ukazujú hľadanosť kľúčových slov. A tieto nástroje, takisto, hoci obidve pochádzajú od Google, mne sa zdajú tieto nástroje, ktoré ukazujú hľadanosť kľúčových slov, ako napríklad Keyword Finder, oveľa presnejšie. My pri tvorbe ShareOSearch reportov, alebo keď pracujeme s touto metrikou, tak sa snažíme brať do úvahy nie len jedno kľúčové slovo, ale snažíme sa brať veľa, pretože už napríklad pri tých bankách sami viete, že máme rôzne varianty vyhľadávania tých bank, napríklad pri Slovenskej sporiteľni môžeme mať Slovenská sporiteľňa, sporiteľňa, SLSP, pri Tatra banky môžeme mať TB, Tatra banka a tak ďalej a tak ďalej, takže snažíme sa mať to, čo najpresnejšie, brať do úvahy veľa kľúčových slov, nie len jedno. A tak slovenské príklad ďalšie, mimo tej našej práce, čo som vám doteraz ukazoval, tu je značka cyklistického oblečenia Isador, veľmi sympatický slovenský startup, ktorý už dnes, by som povedal, že má našliapnuté pokoriť aj iné trhy, ako len slovenský. A tu vidíme, ako oni pracovali s metrikou ShareOSearch, konkrétne s metrikou ShareOSearch v Nemecku, čiže zaujímalo ich, koľko ľudí, ktorí hľadá cyklodresy v Nemecku, a respektíve výrobcov cyklodresov v Nemecku, tak hľadá Isador. Vidíme, že v období, keď nainvestovali veľa peniazy do reklamy, to bolo počas, ak sa nemýlim, počas Tour de France alebo Vuelty, alebo neviem presne, čoho minulý rok mali veľa reklamy na Eurosporte, tak vidíme, ako to, čo to spravilo s ich podielom na vyhľadávaní. Ja som už videl aj neskôršie prípadové štúdie Isador, ktoré ukazovali, že to naozaj malo vplyv, tento ich zosilnený marketing, alebo teda presun aj do kanálu ako televízia, ako to malo vplyv aj na obrat, čiže bolo vidno, že naozaj stúpli poriadne za posledné 2 roky. A tu vidíme, že to vyšlo túto kampaň vtedy. A Marek Šuli, ktorý šéfuje digitálu Isador, o tomto hovoril, že ShareOSearch použili naozaj na kľúčovom trhu v Nemecku a že táto metrika je podľa nich veľmi užitočná aj na porovnanie s priamou konkurenciou. Tu vidíme ďalšie slovenské dáta, konkrétne od firmy WebSupport. Oni toto takisto skúmali, dokonca pracovali s dátami od 2007 až po 2020. A vidíme tam, že vlastne modrá čiara je ich podiel na trhu, na slovenskom trhu konkrétne, a zelená čiara je ShareOSearch. Čiže vidno tam aj trochu, že sklon tých krivek je podobný. Čiže keď sa začala krivka ShareOSearch vyrovnávať, tak niekoľko, neviem akým oneskorením sa začala aj krivka podiel na trhu vyrovnávať. Ľuboš Ľahký toto tiež potvrdil pre mňa, keď sme mali, ak sa nemýlim, sme spolu mali debatu v tom období, keď dáta dal, považuje tieto výsledky za veľmi zaujímavé. Čo by ste s tou novou metrikou ShareOSearch mohli robiť? Ďalšie kroky, začať ju merať ideálne, hlavne v prípade, že ak vaša značka nie je nejaká miniatúrna, že by ju nikto proaktívne nehľadal, vtedy to až také zmysluplné nie je. A zaradiť ju možno, že medzi štandardné marketingové reporty alebo brandové reporty, ktoré používate, sledovať, porovnávať s podielom na trhu, to vás môže naučiť, či to sedí vo vašom prípade a tým pádom, či môžete používať ShareOSearch možno ako taký skorý varovný signál aj pozitívnym, negatívnym smerom. Ak by začal ShareOSearch klesať, viete, že máte začať možno v marketingu trochu pritlačiť na pílu a tak ďalej. Možno, že trošku aj robiť osvetu vo vašom týme, vo vašej firme, aby ShareOSearch začalo vnímať možno aj vedenie firiem a tak ďalej, tak ďalej. My vieme pomôcť tým, že vieme zaškoliť váš tým, keď treba o ShareOSearch, vieme to odprezentovať aj u vás, ukázať dáta slovenské, možno viac do detailov, ako sme ukázali teraz. Získať dáta o hľadanosti vašej značky, konkurenčných značiek, takisto s tým vieme pomôcť a prípadne vytvoriť taký report, ako ste videli pre lekárne poisťovne, ale vyslovene pre vašu značku. Ďalšie zdroje o tejto metrike, ešte vás predtým, ako ich ukážem, vás vyzvem, že kto sa chce niečo spýtať, ešte má poslednú šancu na slido.com a event code je basta.sos, môžete položiť otázku a ešte sa môžem povenovať odpovedi. No a kde mám povedať tie ďalšie zdroje o ShareOSearch? Niekoľko obsahu odo mňa, ale aj okrem toho aj iné, čiže v
prezentácii budete mať link na článok Stratégia, kde sú zaujímavé veci. Podcast, keby som vám chcel viac počúvať, ako čítať podcasty od Tonyho Dubravca a Doba digitálna. A nejaký blog, webinár minulý, ktorý som nahral. A ešte aj zahraničné zdroje, ktoré som spomínal dnes. Takže to sú zdroje. A ja vám ďakujem za pozornosť. Vyzerá to, že žiadna otázka neprišla ani tu. Teraz som si otvoril Zoom. Ani tu, tak zdá sa, že všetko bolo jasné. Prezentáciu, ako som rád, pošleme, záznam takisto. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a že ste vydržali. Dnes som to nepretiahol takmer vôbec iba o jednu minútu, takže dúfam, že ten čas bol pre vás produktívny. Majte sa pekne a vidíme sa pri nejakom ďalšom webinári.